Čaute, vítam vás vo Veľkej Fatre, 1455 metrov, je to kúsok od vojenského rehabilitačného centra Smrekovica. Môžete si pozrieť to prostredie, nádhera, síce moc nevyšlo dneska. Týmto reagujem na Rasťovú výzvu Rasťa Šveca od Čarodeja. Vlastne výzva, ktorá je ALS, aby vlastne tým ľuďom sa trošku nejako prilepšilo. Tak. Týmto pánom chcem aj vyzvať ešte Ivetu Valachovú, čo je v kuchyni, nech sa páči. Takisto kinológa Zuzanu Janušikovú a kamarátku Zuzanu Sekerkovú.